Po prvé, musíte si vytiahnuť nôž alebo iný predmet zabodnutý do tela. Tento mýtus je veľmi rozšírený v akčných filmoch, kde si hrdinovia bez váhania vytiahnu guľku, nôž alebo iný predmet zabodnutý do tela, aby mohli ďalej bojovať. V skutočnosti je to veľmi zlý nápad. Ak máte niečo zabodnuté do tela, môže to zastaviť krvácanie tým, že utlačuje cievy alebo orgány. Ak si to vytiahnete, môžete spôsobiť ešte väčšie krvácanie, infekciu alebo poškodenie vitálnych orgánov. Po druhé, ak ste dehydrovaní, môžete piť svoj vlastný moč. Tento mýtus je založený na predpoklade, že moč je sterilný a obsahuje vodu, ktorú môžete znovu využiť. V skutočnosti to nie je pravda. Moč obsahuje odpadové látky, soli a baktérie, ktoré môžu zhoršiť vašu dehydratáciu a spôsobiť problémy s obličkami, pečeňou alebo trávením. Po tretie, ak ste v púšti, môžete piť vodu v kaktuse. Tento mýtus je inšpirovaný westernovými filmami, kde kovboji nájdu vodu v kaktuse, keď sú smední. V skutočnosti je to veľmi zriedkavé a riskantné. Väčšina kaktusov neobsahuje vodu, ale šťavu, ktorá je kyslá, horká a môže spôsobiť nevoľnosť, hnačku alebo zvracanie. Po štvrté, ak ste v lese, môžete jesť akékoľvek bobule, ktoré nájdete. Tento mýtus je založený na predpoklade, že bobule sú zdravé a výživné, a že ak ich môžu jesť zvieratá, môžete ich jesť aj vy. V skutočnosti je to nepravda. Mnohé bobule sú jedovaté alebo alergénne pre ľudí a môžu spôsobiť zažívacie ťažkosti, vyrážku, závraty, halucinácie alebo dokonca smrť. Po piaté, ak je vám zima, môžete sa zahriať tým, že budete piť alkohol. Tento mýtus je založený na pocite, že alkohol vás zahreje, keď ste chladní. V skutočnosti to nie je pravda. Alkohol rozširuje cievy, čo spôsobuje, že sa cítite teplejšie, ale zároveň znižuje teplotu jadra tela, čo zvyšuje riziko podchladenia.